Novým rokom nový vírus, tento je však iný. Zdá sa, že nám prepisuje slovenské dejiny. Také opatrenia ešte neboli tu veru. Mnohí napriek tomuto na ľahkú váhu berú. Človek nechce veriť očiam od údivu žasne, keď vidí, ako na vlek stoja ľudia v jasnej. Niekto z choroby sa že vraj inak nevylíže a na vírusu mu dobré horí, no a líže. Na plúcnom po protekcii leží šéf kým známy, súkromným lietadlom si doniesol from Miami. Tiež koronavírus a tak teraz v karanténe musí zostať na 2 týždne celé oddelenie. Všetci tak prechádzame veľkou skúškou, odkiaľ si zohnať vhodné a bezpečné rúško. A keď nie zohnať, z čoho si ho doma ušiť a nosiť ho, aj keď pritom odstávajú uši. Umývať si mydlom ruky, pozor na ho, ak si. Naše charaktery teraz ukážu sa v praxi. Na pár týždňov schováme si ústa a aj nosy. Frajer je ten, kto kde môže stále rúško nosí. Stále rúško nosí. Prečo by mal mať niekto z toho pocit viny, že s rodinou vyšiel do Talianska na prázdniny? Nákaza tam zúri, no zábrany nemá žiadne, veď to len využil prázdniny mimoriadne. A tak všetky opatrenia sú nám celkom v háji, keď po príchode domov cestovanie tají. Darmo sú prázdne školy, chrámy a ulice, keď do práce takých ľudí chodí na tisíce. Všetci tak prechádzame veľkou skúškou, odkiaľ si zohnať vhodné a bezpečné rúško. A keď nie zohnať, z čoho si ho doma ušiť a nosiť ho, aj keď pritom odstávajú uši. Umývať si mydlom ruky, pozor na ho, ak si. Naše charaktery teraz ukážu sa v praxi. Na pár týždňov schováme si ústa a aj nosy. Frajer je ten, kto kde môže stále rúško nosí. Stále rúško nosí. A ja rúško nosím.